Everybody in Syria want to go to Germany. Priatelia, stojíme tu v Nových Zámkoch pri čerpacej stanici a kľudne ju môžeme v tomto momente premenovať na migračnú stanicu. Nachádza sa tu za nami, pred nami strašne veľa migrantov, ktorí čakajú na svojich prevádzačov. Tu po mojom boku vidíte bývalého policajného prezidenta Tibora Gašpara, ktorý neváhal sadnúť do auta, prišiel medzi nás, aby nám pomohol a vyhodnotil túto situáciu. Treba povedať, že sa nachádzame na mieste, ktoré je asi prevádzačským nástupišťom pre migrantov, ktorí tranzitujú ďalej. Ja však chcem zdôrazniť iný dôležitý moment, a to je to, že opatrenia vlády opäť otvorili dvere a opäť sú len o tom, že dnes nevybaví slovenská polícia 100 migrantov, ale vybaví denne povedzme 500 migrantov, pretože v tom pomáhajú aj vojaci, ktorí rozvážajú migrantov po celom Slovensku na registráciu. Ako náhle sa to dozvedia prevádzači, že sme schopní vybaviť viac migrantov, tak na nich budú samozrejme nosiť vo vyšších počtoch. Riešiť problém s migrantami už na území Slovenska je neefektívne a neskoré riešenie. Problém treba riešiť ešte buď za našimi hranicami, alebo priamo na našich hraniciach. A že si nevieme ustrážiť hraničné priechody a zelené hranice? Neverím. Priatelia, rozpamätajme sa, prednedávnom nebol problém zavrieť celé Slovensko. Nebol problém zneužiť políciu na to, aby zavreli každý jeden okres. A teraz si nevieme poradiť s migrantmi. Myslím si, že presne bolo povedané, na čo sa musíme zamerať a kde máme sústrediť pozornosť, ak chceme eliminovať zvýšené počty nelegálnych migrantov. Je to hranica momentálne vnútrošengenská s Maďarskom a na moje prekvapenie boli oznámené opatrenia, ktoré nesmerujú práve na túto hranicu, ale prioritne do vnútrozemia. Z môjho pohľadu by bolo dôležité, keby boli na štátnej hranici kombinované hliadky s policajtmi, predovšetkým na každom cestnom, ale aj pešom prechode a prípadne na vybraných miestach zelenej hranice, pretože to je miesto, kde vieme reálne obmedziť prísun migrantov z Maďarska a hlavne to, že ich v zvýšenej miere registrujeme, znamená, že sekundárne sa v zvýšenej miere môžu vrátiť na Slovensko po rozhodnutiach Európskej únie. Aktuálne môžete vidieť za mnou, že sa usadili pod stromami. No a zaujal nás jeden človek, ktorý bol oblečený v bielom a teda si kývali navzájom. Očividne boli iná národnosť a poznali sa dobre, aj sa spolu dohovárali a pristúpili k nám, že či aj my čakáme na nejakých svojich priateľov. Ak by Smer Slovenská sociálna demokracia nechodila na miesta, kde vypukla migračná kríza, tak sú všetci ešte aj ticho ako vož pod chrastom. Čo keby miesto toho, aby ste riešili politiku a boj proti Smeru, ste sa sústredili na tento alarmujúci problém? Čakáte na nepokoje, na rozšírenie nelegálnych migrantov na našom území, pretože vám to vyhovuje? Aj na základe našich videí sa ľady pohli a migranti z centra mesta sa presunuli na okraj. Ale táto kríza naďalej pretrváva a vláda musí zakročiť, a to policajti a vojaci musia naše hranice chrániť. Nie sa čo čudovať, že Viktor Orbán nedodržuje dohody, keďže vidí, aká slabá vláda je momentálne pri moci. Smer sociálna demokracia má skúsenosti s riešením nelegálnej migrácie a ja s ňou mám skúsenosti osobné. Chcem vám len povedať, že vieme ponúknuť odborníkov, máme riešenia a preto sa 30. septembra správne rozhodnite, pretože nelegálna migrácia tu je problém, ktorý bude len gradovať a my chceme chrániť Slovensko, Slovákov a všetky naše hodnoty, ktoré na Slovensku dlhodobo presadzujeme. Kam máte namierené? We are going now to Germany. Where are your women or children? No, not there. Why? No, this group not there any woman and children. And where did everybody go right now? Why did they leave? Where's the car? Waiting for car? Yes. That's going to take them to Germany? Yes. Is it like a paid journey or is it for free? Free. For free? No, we paid the money. No kidding, how much? If you don't mind. About €6. 6,000 euro. 6,000 euros. And now why did you choose this road through Slovakia instead of going through like... Difficult. Very difficult. Other ways the are? road very difficult. Other ways are but difficult or? Slovakia easy or other ways are? Easy. Slovakia easy. Počúval som od progresívneho špecialistu na migráciu pána Spišiaka,
že všade, kde je zvýšený pohyb migrantov, budú zvýšené policajné hliadky a budú dbať na verejný poriadok, tak mu chcem odkázať, že tu v Nových Zámkoch na tomto mieste nie je žiadna policajná hliadka.